objavili ste na svojom tanečnom partnerovi nejakú... Nemusím ti vykakmeť. Objavila si na svojom tanečnom partnerovi nejakú vlastnosť, čiarka, ktorú si doposiaľ ešte na nikom inom nevidela, ani nepostihla, ani neobjavila. No, povedz. Viacero. No, počúvam. Tak ale ja by som povedala, že celkovo nie je to taká vlastnosť, ale si myslím, že sám seba považoval za totálne drevo, totálne poleno, a že nič nevie v tom tancovaní a že to zobral ako výzvu a si myslím, že sa s tým popasoval ako chlap. Poď. Prejdeš to sám, ale nie. Nemá ťa to? Už tu si bol mimo. Jedna točka, už ma chytáš. Ja tak rád by som ťa pustil. Môže. Ďalšia otázka je, prečo vás každý prirovnáva ku psovi čivava? No, iba zbytovie. Ty, to iba ty ma prirovnávaš. Hej. Držte postavenie. Mirka, teba držím postavenie, mám držať. Nie je to ľahké. Výskok. Dík. Čo si najviac tanečný partner? No, to také, na celebritnom partnerovi. Čo si, ty si nevážiš nič, vieš, tebe je všetko jedno. Čivava. Čo si najviac vážiš na svojom tanečnom partnerovi? Tak keďže partnera nemám. Partnerke. Vážim si, že napríklad my sa aj pohádame, však to je normálna vec, že sa človek hádá a niekedy naozaj tie nervy sú už také, že si povie, že toto je zle. No a za peti, behom 5 minút sme ako kamaráti, tancujeme, povieme si čo. A Mirka je taká, že si to aj dá povedať, ja si dám tiež povedať, ja som tiež tvrdohlavý, takže tiež sa ospravedlňujem. Takže toto si na ne vážim a aj to, že niekedy je trpezlivá. No. Niekedy? Tomáš, musíš mať rovnú koleno. Si mi zanal nohu. Nemôžeš mať čikmo. Tak rovno som mal. Kokos, ty si strašne upindaná. Čo je toho veľa? Tomáš sa vzdal. Toto sú veci, Mirka. Takže. Čo si teraz povedala, ktoré ešte budeš lutovať. Nemôžeš, ja, ty už si... Na osta, čo rozprávaš. A ja už chcem zameniť partnerku. Tak buď poď trénovať, alebo chceš vypadnúť. Sa snažím, stávam pre teba choreografie, vylosovali sme si hriešný tanec, sa môžem roztrhnúť, nechodím do školy, nechodím do práce, nechodím nikam, som tu každý len kvôli tebe a ty mi povieš, že kašleš na to, dneska už netrenuješ, že chceš vypadnúť. Čo si mám o tom myslieť? Niečo iné? Už dochádza páska, Mirka, rýchlo. Dobre, tak to je všetko. Som šli na tanga. Tango prichádza zatancovať pár s SMS číslom 9932. Spevák Tomáš Bezdeda a jeho tanečná partnerka Mirka Kosorinová. Prosím na parket. Dámy a páni, tango. Bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, no tengo miedo de verte, perderte después. This
Tomáš Bezdeda a Mirka Kosorínová. No, ďakujeme. Vy musíte mať obaja veľmi šťastný partnerský život v súkromí, pretože sa na tých tréningoch vyhádate a potom už to nezostáva tá nejaká tá negatívna časť pre... Ale režia mi zmenila partnerku, tak to som rád celkom. Aha, to vlastne iná. Áno, však si nevšimol? Nie. Brunetka. Brunetka, dobre, taká čiernolasa, no. Nepríjemná brunetka. Obi dvaja sme si niečo nevšimli, a to nevadí. Nestretáva sa veľmi s inými ženami, vieš. Tak ja som na blondiny, bohužiaľ. Skutočne, nevšimol som si zase ja. Dobre, takže. Tomáš Bezdeda s Mirkou dotancovali, porota sa ide vyjadrovať k tomuto vášnivému tancu. Ukážeš tým smerom, takže má sa pýtať konkrétne? Idem ja. Tak, nejde. Pani Agerská, nech sa páči. Tomáš, vyzeral ten začiatok tak presvedčivo, že to bude taká dráma. Áno, napínavé, bolo to také celkom dobre rozbehnuté. Zasa neviem, prečo v strede niekde ste sa stratili. Asi aj v krokoch, opäť v tom rytme. Neviem, či dneska si spievate nejakú inú pesničku, alebo čo to bude. Ale trošku tam bolo znova to držanie, ktoré sme hovorili minule, že nosená figura v strede choreografie už by nemusela byť. Na tej figure to držanie bolo. No, ale nohy na zemi nejaké. A ja som mal nohy na zemi, ona sa držala mňa, čiže ja som držal ju na zemi. Nevadí, napriek tomu, aj keby to všetko sme proste akceptovali, tak znova tam bola tá strata v rytme a trošku chaos v krokoch. Ale ako inak pekné postavenie v celku, ale... Ďakujeme. Janko. To ja? Nie, lietaš tom o to, že ten Vinkor je chvíľami veľmi dobrý a chvíľami je chybný. Vieš dobre, že ste sa pomýlili a ste si to dokonca aj naznačovali očami. To je škoda, proste inak by to bolo určite oveľa lepšie. Nebolo to zlé, ale ani to nebol tvoj najlepší výkon. Ten štandard proste ti zatiaľ stále nejde. A hlavne pre mňa to nebolo u teba ohnivé tango. Je tam strašne veľký rozdiel medzi partnerkou a tebou v tom výraze, v tomto tanci konkrétne. Díky. A treba povedať, že keď sa dívam na tvoju partnerku, to bolo také vášnivé tango, že už ti začína trošku Mirka trčať spod paroch, nie? Áno, trošku. Oblondia veľa. To sa mi káza. Tiež si máš veci, moderuj radšej. Pardon. Hodnote. No. Však ale... Čo nehodnotíte? Teba teraz nikto nič nepýtal, Tomáš. Alebo zhodnotíte vy. Áno, ideme, pokračujeme. Dobre. Ja sa musím pridávať takisto k tomu, že je stále dosť veľký rozdiel medzi vami ako partner a partnerka. Fakt je jeden, že Mirka stále vás zatieňuje. Ale Mirka je profesionál. Áno, ja viem, ale ide o to, aby dokázala vám vytvoriť ten priestor. Tentokrát sú to šaty. Ona ozaj vyzerá tak efektne a prekrásne, že človek sleduje ju s tými šatami a vy tam sa postupne, majú pravdu, strácali. Už jak ste išli dozadu. Takisto mi prišla tá nesená figura, mi sa nehodila práve k tým šatám. Tieto šaty, ktoré krásne dotvárali pohyb, zrazu ona vyskočí na vás, jak na strom, obopne vás. A teraz tie šaty tam sú zrazu už pomačkané. Hodí sa mi to skôr, keby mala tie kratšie šaty v latine na túto figúru nosenú, ako na to. Ale zas menej oblečená liest na strom, obkročmo. No tak je to príjemné. No, asi výberu, ja už neviem, že či sa mám obliecť. A ten strom sa hýbal, veď to bol zážitok. No tomu, ale ona sa držala pevne. A ja budem netypický. Tomáško, konečne tanec, kde te nebudeme vôbec napomínať za tvár. Si mohol byť zmyselne kamenný. Tomáš, bol si, bol. Zmyselne kamenný. Áno. Podľa mňa si chvíľočku plietol pohľad mladého žraloka so zmyselnosťou, ale ináč OK. Ja si myslím, že to je všetko. Ďakujeme pekne. Ďakujeme. Tomáš Bezdeda, Mirka Kosorínová. Ďakujeme. Ďakujeme.